Občianské združenie HC Koca Prešov, ktoré sa venuje podpore hokeja v Prešove, pripravilo pre amatérskych hráčov turnaj. Pripravujeme už tretí ročník Šariš 3 backupu, ktorý sa uskutoční 28. až 29. marca na zimnom štadióne v Prešove. Myšlienkou tohto podujatia je stretnutie všetkých hokejových priaznívcov a podpora ľadového hokeja v Prešove. Nie je veľa príležitostí, kedy sa môžu všetci hokejoví nadšenci, vratáne profesionálov, stretnúť a zmerať si sily medzi sebou. Na tomto podujatí ide o to, čo najlepšie stráviť voľný čas, stretnúť sa s priateľmi a známymi, jednoducho užiť si víkend. Na turnaji sa predstavia mústva z Prešova a jedno aj z Popradu. V sobotu sme vytvorili dve skupiny, ktoré budú hrať systémom každý s každým. A po, po končení ukončení tejto soboty sa vlastne rozhodne, že ktoré mužstvo sa umiestnilo na akom mieste a v nedelu vlastne vyvrcholí tento turnaj vlastne finálovými zápasmi, zápasom a semifinálovým a takisto zapasmi o umiestnenie. Ťahákom pri divákov bude, že každé mužstvo si môže do svojich hradov povalať jedného profesionálneho hráča. Samozrejme, vstup je úplne voľný, veľmi radi privítame všetkých nadšencov, ktorí majú radi hokej, ktorí vlastne môžu sa zadarmo prísť, pozrieť aj na profesionálnych hráčov ktorí aktívne posobili aj v Prešove, aj v iných ligách na Slovensku. Títo profesionáli budú vlastne hrať spolu s amatérmi, kde vlastne pravidla turnaja to dovolujú. Tým pádom vyzerá to byť na veľmi kvalitný turnaj a si myslím, že aj diváci si môžu priznať svoje. Priaznívci prešovského hokeja môžu na najbližší víkend smerovať svoje kroky na zimný štadión v Prešove.